Priatelia, predtým ako pustíme Denisu na pódium, tak rozhodlíme sa, že dáme také krátke 4-minútové zhrnutie veci, ktoré tu boli povedané, lebo dnes bude zakončenie tejto témy, tak ja vám veľmi krátko vypichnem nejaké také hlavné myšlienky, ktoré tu odzneli počas predchádzajúcich týždňov. Prvú tému sme mali vzťahy oživujú alebo zabíjajú. Sme stvorení pre vzťahy, Boh vzťahy plánoval, chcel ich a vymyslel ich on. Keď Boh stvoril prvého človeka, ale stvorenie akoby nebolo ešte dokončené, tak prvý človek mohol byť predsa sám šťastný s Bohom, ale Boh videl, že ešte niečo chýba, tak stvoril ženu a prví ľudia mohli vytvoriť prvé ľudské spoločenstvo. Druhá téma sa týkala hraníc a konkrétne témy, že hranice nie sú múry. Boh nás nepozýva žiť pohodlné kresťanstvo, akoby prívesok nášho života, ale ani uštvané kresťanstvo, ktoré nás doženie do vyšťavenia. Taký rozdiel medzi múrmi a hranicami je ten, napríklad, že múry vznikajú z našich zranení alebo aj z neodpustenia. A hranice sú dvere, ktoré neotvoríme veciam, ktoré ubližujú nám alebo našim blízkym. Túto tému mala Lenka. Okrem toho spomenula jeden veľmi dôležitý biblický citát z príslovia 4.23. Veľmi stráž svoje srdce, lebo z neho vyvierajú žriedla života. Potrebujeme teda poznať svoju hodnotu, ktorú máme od Boha, aby nám iní neurčovali našu hodnotu a nediktovali, čo máme robiť v živote podľa ich predstav. A potom spomenula niekoľko vecí, ktoré nám bránia mať hranice. Prvou z nich bolo, že sa porovnávame s druhými. Druhým takým problémom alebo vecou, ktorá nám bráni mať hranice, je to identita obete a vyhováranie sa. Ja som to chúďa, ktorému v živote iba ubližujú. Tretia vec bola strach. Štvrtá vec výkonníctvo alebo workoholizmus. A posledná vec, ktorú spomenula, musím robiť veľa dobrých vecí a vždy až do úplného vyčerpania, lebo som kresťan a to sa predsa patrí. Hranice nás držia v bezpečí a náš život, ale aj životy druhých. Tretia téma bola kľúčové rady z Biblie. Tak Deuteronomium 5.16, tam sa píše, cti svojho otca a svoju matku, ako ti prikázal Hospodin tvoj Boh, aby si dlho žil a dobre sa ti vodilo v krajine, ktorú ti dáva Hospodin, tvoj Boh. Je to prikázanie, ktoré je priamo prepojené s prísľubením, ktoré dáva Boh. Túto tému mal Michal Steiner a hovoril tiež o tom, že milovať je rozhodnutie a nie pocit. A uviedol tam taký celkom dobrý príklad, ak ste rodičia a vstávate k deťom v noci už po piaty krát, tak vôbec to nie je o nejakom pocite, ale je to o rozhodnutí, že sa chceme postarať o svoje dieťa. Poslednú tému zatiaľ, ktorá bola prednesená, mala Soňa Jančíková, buď sám sebou, všetkým to prospeje. Ja som si zapamätal niekoľko myšlienok. COVID vyniesol na povrch veci z našich životov, ktoré boli dlho ukryté niekde pod povrchom. Ako ľahko sme uverili tomu, že slobodu nám niekto môže zobrať, lebo sú tu nejaké opatrenia, ktoré musíme dodržiavať, ale slobodu nám nikto nemôže zobrať, lebo sloboda je vec vnútorná. Je dôležité a potrebujeme si priznať a prijať svoje chyby a slabosti. Keď nás niekto obviní, častokrát sa hneď bránime a snažíme sa vyzerať dobre pred nami samými aj pred druhými. Ale autenticky sme tým menej, čím viac sa snažíme zakrývať naše chyby. Avšak vedomie, že sme milovaní Bohom, nás vie veľmi posúvať dopredu. A preto neočakávajme a nehľadme na naše vzťahy s druhými ako na to, že niektoré veci nám môže naozaj naplniť v našom živote iba Boh. Nie je zmyslom nášho života mať úplne skvelé vzťahy so všetkými, aby ma všetci prijali a boli ku mne láskaví. Zmyslom nášho života je Boh. Takže toto boli jedny z najkľúčovejších možno vied, ktoré sme vám chceli zopakovať. A dnes teda Denisa bude hovoriť na tému dám 100 000 eur za dobrého priateľa a k tomu hovorí Božie slovo jednu takú vec v 6. kapitole Sirachovcovi.
Verný priateľ je ako mocná pevnosť, kto takého nájde, nájde si poklad. Takže prajem vám krásny, dobrý večer. Moje meno je Denisa. A som psychoterapeutka a okrem toho so svojím manželom máme taký projekt, volá sa to, že Krajina vzťahov, vzťahovo.sk, kde vlastne našim takým heslom je, že snažíme sa prinášať možno informácie, dobré články, alebo aj nejaké také dobré hry, nápady, ako naše vzťahy posilniť. A ako naplniť také heslo, ktoré máme, ktoré znie, že aby nám spolu dobre bolo. A dnes by som sa veľmi rada k vám prihovorila, alebo skôr zdieľala, čo si čo mňa inšpirovalo a rozprávala o blízkosti. O tom, ako blízkosť vytvárame a čo k nej potrebujeme. A možno aj trošku o tom, čo nám tej blízkosti bráni. Priateľstvo je čosi, čo je obrovskou hodnotou v živote každého jedného z nás. A čím viac aj v mojej praxi sa stretávam s takou vecou, že sa ľudia cítia opustení, cítia sa sami. Často prichádzajú s tým, že hovoria, že ako si mám vlastne tie vzťahy akože vybudovať. Alebo ako mám niekoho osloviť. A radšej trpíme samotou a smútkom, než aby sme čosi spravili, lebo je to nejak pre nás veľmi ohrozujúce. Takže verím, že nebudete musieť dávať v živote 100 000 eur za priateľa, ale možno stačí urobiť pár vecí, o ktorých budem dnes rozprávať. Takže vítajte na tomto krátkom toľku. Vzťahy sú vlastne naša taká životná esencia. Je to čosi, kým sme. Iba vo vzťahoch vlastne zisťujeme, kto ja som, kým som, kam smerujem, pretože ten druhý mi je zrkadlo. Viete, že malé deti vlastne spoznávajú samých seba nie na základe toho, že by niečo o sebe vedeli, ale spoznávajú sa na základe toho, čo my, rodičia alebo ľudia okolo nich, čo im prinášajú, aké informácie im hovoria. Čiže to, kým sme, je naozaj ako keby takým odrazom toho, ako nás vidia tí ostatní. Až vďaka ním, ich spätnej väzbe, ich reakciám, si o sebe hovoríme, som dobrý, som škaredý, som na nič, som šikovný. Čiže spoznávame sa naozaj vďaka tomu, čo si ten druhý, čo nám ten druhý prináša. Určite vzťahy sú čosi, čo, kvôli čomu sme tu. Keď sa tak pozriete, tak všetko to, čo robíme v našich životoch, nech je to aj administratíva, tak všetko je to o vzťahoch. Všetko je to o tom, aby nám bolo spolu lepšie, aby sme dokázali žiť hodnotne. Čiže naozaj vzťahy sú istá základná esencia nášho života. Áno, musím si to zapnúť. Čo je však veľmi dôležité uvedomiť si, je to, že toto spojenie, hoď po ňom veľmi túžime, ako keby ich nevieme nadviazať. Radšej trpíme nejakou samotou, trpíme tým, že nemáme nikoho, hoď by sme po niekom túžili. A teraz nemyslím len tie partnerské vzťahy, ale myslím tým aj také úplne obyčajné priateľské vzťahy, blízkosť koho si v našich životoch. Jedna sociálna pracovníčka, výskumníčka, už profesorka, pani Brown, taká americká výskumníčka, robila výskum o tom, ako vlastne vytvárame takéto ľudské spojenie. A čo nám v ňom vlastne bráni. Je zaujímavé, že zistila, keď teda ona bola kvalitatívna výskumníčka, to znamená, že zbierala všetky možné príbehy z celého sveta a pýtala sa ľudí, teda, kedy sa cítite byť v spojení s niekým? Čo vtedy robíte? Skúste si možno aj teraz vy tak naformulovať možno jednu vec, ktorú robíte, ktorá vlastne vytvára, že s niekým cítite vnútorné spojenie. Čo to je? Možno pre niekoho je to, že niekomu pomáham, možno je to, že hovoríme spolu. Je to istá akcia. Ona však zistila, že ľudia, ktorí nedokážu nadviazať spojenie,
majú niekde vnútri veľmi hlboký pocit hanby. Pocit hanby za to, kto sú. A tá im vlastne nedovolí vykročiť jeden k druhému. Hanbíme sa za to, kým sme, aký sme, čo sme nedosiahli. Toto je čosi, čo máme, čo sú také blokre v nás, vnútri, v nás, v našom myslení, ktoré nás neposunú bližšie jeden k druhému, ale práve sa ako keby na nich zastavíme. Ona vlastne hovorí, že pocit toho nie som hodný, nie som dosť, nás vlastne ako keby zastavuje v tom, aby sme k niekomu vykročili a spojenie vytvorili. Veď predsa, keď sa necítim dosť dobrý, na čo budem pre toho druhého v živote existovať? Možno každý z nás poznáme tie pocity takej úzkosti vnútornej, že keď máme niekoho osloviť alebo do niečoho sa zapojiť, to je presne ten moment, kedy vlastne ako keby sa chytíme v takej tej pasce, tej hanby. Čo však je veľmi dôležité uvedomiť si, že pre vzťah je potrebné, aby nás bolo vidieť. Ak sa budeme skrývať alebo chodiť po kútoch, ak sa to hovorí, nevstúpime do toho spojenia, nikdy ho nevytvoríme. A na to, aby sme ho mohli vytvoriť, potrebujeme byť viditeľní. Mnohí sa pohybujeme vo svojom živote ako akýsi neviditeľní ľudia. Máme známych, nemáme vzťahy. A niekde sa cítime ako keby potom veľmi prázdny. Je veľmi taká pekná myšlienka, že k tomu, aby človek prijal samého seba, musí postupne druhým dovoliť, aby ho spoznali takého, aký skutočne je. Opakom tej hanby toho, že nie som dosť dobrý, dosť hodný, je vlastne sebaprijatie. Je zaujímavé, že na to, aby sme boli prijatí inými, potrebujeme byť prijatí sebou. A to sebaprijatie sa vytvára práve vo vzťahoch. Je to akýsi kruh. Čiže ak ja chcem byť prijatý a mať to sebaprijatie, o ktorom mnohí rozprávame, alebo pocit vlastnej osobnej hodnoty, tá sa vytvára iba vo vzťahu. Ten druhý je ten, ktorý nám hovorí, kto sme. Ktorý nám môže vlastne ukázať tú našu hodnotu. Ďalšia taká pasca v tom spojení je strach. Pre vzťah je veľmi dôležité, ako som povedala, byť videný, to znamená mať odvahu sa odhaliť pred druhým človekom. Mať odvahu odhaliť vlastne, kto som. Ale strašne nám v tom bráni jeden pocit, a to je strach. Strach z odmietnutia. Strach z toho, že jednoducho nie sme dosť dobrý na to, aby sme boli vo vzťahoch. Že ak niekto zistí, že aký ja vlastne som, tak už nebude so mnou chcieť nič mať. Preto sa častokrát radšej strácame. Preto častokrát radšej nejdeme do toho risku, aby nás vôbec niekto spoznal. A tým pádom sa ochudobňujeme o seba samých. Je taká veľmi taká tvrdá jedna myšlienka, ktorú som čítala, že strach je vlastne prezločená lenivosť. A ja som ostala, že fúha, to je aké drsné, že veď strach, všetci prídu ku mne do poradne riešiť, že teda bojím sa vstupovať do vzťahov, alebo teda nejde mi to a podobne. A tieto jeden autor, Scott Peck, možno niektorí ho poznáte, a on hovorí o tom, že teda strach je prezločená lenivosť. Že my vlastne nechceme, alebo nemáme ochotu skutočne zmeniť niektoré veci v našich životoch. Ja som vlastne lenivý. Lebo to status quo, že teda niekde sa tu strácam, som vlastne sama, ale nejak si na to aj zvyknem, radšej nevykročím k tomu druhému, lebo to status quo mi vlastne vyhovuje. Ja som si už na to tak zvykla tie roky. A nejak to dokážem prežiť, dokážem v tom prekorčulovať. Totiž ľudia sa neboja ani tak možno tej zmeny, ako tej cesty k tej zmene. Lebo to znamená prijať ten diskomfort. Zmena je veľa o diskomforte. A vzťahy sú mnohom o diskomforte. My si často vzťahy predstavujeme ako čosi, čo keď akože už to prekonám a oslovím ťa, tak všetko pôjde tak jedna malina.
Ale vzťahy tak nefungujú. To asi každý vieme vo svojich vlastných životoch, že ako to vlastne je. Vzťahy sú proces. Vzťahy sú ako keby rieka, ktorá je raz zdravá, raz je v pohode, veľmi plynie, pokojne. Ale je to zmena, neustála zmena. Čiže vás chcem aj k tomu tak pozvať, že ak cítite strach, možno, áno, možno je strach veľmi veľký a potrebujete ho s niekým prekonať, možno si nájsť niekoho, kto vám pomôže prejsť cez zdravosť tej rieky. Ale to, čo je dôležité, je uvedomiť si, že strach prekonáme tým, že ho dokážeme mu čeliť. Dokážeme prijať riziko, ktoré je spojené so zmenou. Čiže sebaodhalenie, to znamená ukázanie, kto vlastne sme. Je jeden z veľmi dôležitých krokov mať dobré a stabilné vzťahy. A čo teda máme seba odhalovať? Sú akoby dve také fázy sebaodhalenia. Prvá je tá, že hovoríme, čo si myslíme o veciach. Skutočne, autenticky, pravdivo. Hovoríme, čo si myslíme. O situácii, keď nás niekto žiada o nejaký názor. Čiže nezakrývame to za to, že si povieme, keď toto poviem, tak tým pádom nepôjdem do konfliktu a tým pádom ostanem vlastne tak prijatá. Sebaodhalenie je vlastne o prijatí rizika, že môžem byť odmietnutý. A toho sa strašne bojíme, lebo odmietnutie znamená samotu. Ale ak chceme hovoriť o kvalitnom spojení medzi jeden medzi druhým, tak to odhalenie, seba odhalenie je veľmi kľúčové. A druhú vec, ktorú potrebujeme odhaľovať v našich vzťahoch, sme my sami. Odhaľovať to, kým sme, ako veci máme, čo si myslíme o nás samých, hovoriť o tom, čo sa v nás deje. My často hovoríme o tých druhých, hovoríme vlastne, čo by mali, alebo máme o nich také rôzne názory. A to je ako keby nejak jednoduchšie povedať. Ale hovoriť o tom, čo sa deje vo mne, to vytvára dôveru, ktorá je vlastne základom dobrých vzťahov. Čiže sebaodhalenie sú dve veci. Hovoriť o tom, čo si myslím, a hovoriť o tom, ako to mám ja. Chcela by som vám povedať, že tá výskumnička skúmala vlastne ľudí, ktorí dokážu vytvárať spojenia, kvalitné vzťahy, hej? A zistila, že tí ľudia sa, ktorí teda dokážu vytvoriť tie spojenia, majú hlboký pocit osobnej hodnoty. Majú pocit, že sú dosť dobrí na to, aby dokázali vytvárať vzťahy. Ale ona to nenechala iba v tejto rovine, aby zistila toto, ale dala im ďalšiu otázku, že ako sa to vlastne robí, ako sa vytvára ten pocit toho, som hodný vzťahu. Som dobrý na to, dosť dobrý na to, aby ľudia mali záujem mať so mnou vzťah. A zistila, že je to o takých štyroch veciach. Prvá je odvaha. Odvaha vlastne byť nedokonalý. Ľudia, ktorí dokážu vytvárať spojenia, sú tí, ktorí nečakajú dokonalosť. Majú odvahu byť tým, kým sú. A všetci sme vlastne nedokonalí, nie? Všetci máme nejaké chyby, všetci sa máme kde zlepšovať a neviem čo. Ale tá odvaha, to je od courage, čiže tam je to slovo latinské core, mať otvorené srdce, byť odvážny, mať otvorené srdce. Ďalšiu vec, ktorú zistila, je to, že ľudia, ktorí vytvárajú kvalitné spojenia, tým, že prijímajú svoju nedokonalosť, dokážu byť súcitní sami so sebou a aj s druhými. Čiže dokážu vlastne prijať tú nedokonalosť a povedať si, OK, tak som taká, to nevadí, na budúce to urobím inak. Ale nejdu do obrovskej sebakritiky, ktorá vlastne robí to, že my cúvame. Sebakritika je obrovský tlak, ktorý na seba vytvárame, ktorý ale nič nebuduje. Kdežto sebasúcit nehovorí, že sme dokonalí. Sebasúcit nám pomáha, aby sme prekonali vlastnú nedokonalosť, aby sme ju prijali, aby sme s ňou žili. A práve ten sebasúcit je spojený so súcitom s druhými.
keď vstupujeme do vzťahu s tým, že ja chápem, že ty si tiež nedokonalý, ako som ja nedokonala, tak naše vzťahy, v našich vzťahy sú viac také uvoľnenejšie. Nie je to proste tlak na to, že musím byť neviem aký. Ja mnohokrát to vidím aj v manželstvách alebo v blízkych vzťahoch, kedy ľudia na seba vlastne ako keby hrajú. Akože s dobrým úmyslom. Že akože snažia sa byť naozaj veľmi dokonalý, veľmi dobrý. Ale to sa nedá dlho uniesť. Pretože každý máme svoje nálady, svoje obdobia. Každý máme proste svoje chyby. Ale súcitný prístup k sebe a k tým druhým, čiže rátať s tou nedokonalosťou, je cesta k spojeniu. Ďalšiu vec, ktorú zistila, je zaujímavá, veľmi zaujímavá pre mňa. Ona hovorí o tom, že vlastne autenticita, to znamená, som tým, kým som. Nehrám nič, nehrám nejaké divadlo. Autenticky znamená, že neriešim očakávania, čo by povedali iní a idem podľa toho. Mnohokrát strácame práve samých seba týmto stratégiou. Robím to, čo by chceli iní. Ona zistila, že práve autenticita je kľúčová pre dobré vzťahy a pre spojenie, naše vzájomné spoločné spojenie. Čiže je to ochota opustiť to, kým by sme mali byť. Ochota opustiť to, kým by sme mali byť, aby sme mohli byť tým, kým sme. Často je to naozaj o tom, že v našich vzťahoch ako keby pociťujeme takú úzkosť vnútornú. A často tá úzkosť vlastne nám hovorí o tom, že naše ja volá potom, aby sme boli autentickí. Teraz je takéto obdobie, mnohí cítime úzkosť v tomto pandemickom čase. A ja si myslím, že je to pozvanie k tomu, aby sme konečne boli taký, aký sme. Aby sme prijali to, čo cítime, čo si myslíme, aby sme to dávali do našich vzťahov. Posledná vec, o ktorej chcem rozprávať, a tiež je veľmi dôležitá, je zraniteľnosť. Každý, kto vstupujeme do blízkeho vzťahu, skôr či neskôr narazíme. A ona vlastne zistila, že ľudia, ktorí vytvárajú hlboké spojenia, sú tí, ktorí dokážu byť pred druhými zraniteľní a ktorí dokážu byť zraniteľní aj pred sebou samým. Dokonca veria v to, že tá zraniteľnosť ich robí nádhernými. Že nedokonalosť vytvára jedinečnosť. Zraniteľnosť je vlastne o tom, že sme ochotní ísť do risku vo vzťahu. Sme ochotní utržiť nejaké to zranenie. Sme tí, ktorí prví vykročia. To sú tí zraniteľní. Lebo môžu dostať facku, môžu dostať odmietnutie, môže to zle dopadnúť. Zraniteľní sú tí, ktorí robia veci bez garancie, že budú mať pozitívny výsledok. Zraniteľní vlastne rátajú s tým, že žijeme v zraniteľnom svete. My sa často chránime pred našou vlastnou zraniteľnosťou tým, že znecitlivieme. Keď sa ma veci nebudú dotýkať, nebudem zranený. Máme niekde také presvedčenie. Blbé na tom je to, že nedajú sa vyselektovať, že nebudem cítiť iba negatívne pocity. Tak ich ľudia volajú hnev, smútok, samotu. Toto sa volá, že voláme to, že negatívne pocity. Ja to volám, že sú to len pocity. Ale mnohokrát sa chceme tomuto vyhnúť, ale blbé je to, že to funguje u človeka, v tej našej psychike tak, že ak vypnete toto, vypnete všetko.
Znecitliviete aj na radosť, šťastie, pohodu. Zrazu sa svet stane takou šedou masou. My nedotýkame sa jeden druhého, pretože sme znecitliveli. Nie sme ochotní byť zraniteľní. Keď sa deti učia chodiť alebo bicyklovať, tak idú do toho s tým, že možno, že aj spadnú, rozbijú si koleno, že tam bude nejaká prítomná bolesť. My sa chceme v živote bolesti vyhnúť a ísť si na istotu. Ale povedzme si, že vlastne vo vzťahoch nie sú istoty. Spojenie medzi nami je krehká vec. My vlastne chceme robiť neisté veci istými vecami. A blbé je, že čím viac sa bojíme, tým sme vlastne viac zraniteľní. A čím sme viac zraniteľní, tým sa viac bojíme. A sme v takej pasci. Medzi strachom a túžbou byť spojení. Dokonca chceme, aby vlastne veci boli dokonalé. Chceme naozaj dokonalý svet. Chceme, aby proste veci boli tak, ako majú byť. Ale neviem ako vy, nemám pocit, že život funguje takým spôsobom. Čiže zraniteľnosť je to, čo nás pozýva k tomu, aby sme boli prví, kto vykročí. Mnohí neoslovíme jeden druhého, pretože nechceme byť zranení. Nechceme byť odmietnutí. Ale výskum hovorí o tom, že rátaj s tým a choď do toho, lebo to je jediná šanca, ako vytvoríš vzťah. Čiže pre samotu sú naozaj dôležité 4 veci. A to je odvaha byť nedokonalými. Seba súcit a súcit s druhými. Byť takým, akým sme. Tá autenticita a byť ochotný byť zraniteľný. Toto je to, čo odlišuje ľudí, ktorí sa cítia byť hodní vzťahu a dokážu vytvárať spojenia od tých, ktorí sa necítia byť hodní a sú uzavretí vo svojom strachu alebo hanbe za to, kým sú. To vám prajem, aby sme mali, ale ja prajem aj sebe, aby sme mali naozaj odvahu vykročiť jeden voči druhému. Ďakujem. Denisa, ďakujeme veľmi pekne za tvoje slovo. My sme vám zabudli povedať, že sme spustili aj Slido, ale pribudli tam nejaké otázky, takže chcel by som ti ich položiť a možno krátko by si mohla zareagovať a možno nám poradiť z tvojho pohľadu. Koľko naozajstných priateľstiev za život je tak akurát? Asi na toľko, nakoľko sa cítime. Myslím, že to nejde o číslo. Ide to naozaj o to, že každý máme asi tú vzťahovú nádobu takú trochu inú. Niekto máme také väčšiu potrebu naozaj mať veľa vzťahov okolo seba a tí potrebujú veľa. A potom sú ľudia, ktorí možno stačia 3-4 ľudia, s ktorými zdieľajú svoj život a sú emočne naplnení. Čiže naozaj to naše vnútro nám napovedá, kedy je dosť alebo koľko potrebujeme. Aj tá naša vnútorná úzkosť, o ktorej som rozprávala, alebo samota, nás pozýva k tomu, nie aby sme v nej zostávali, ale aby sme vykračovali. Ďakujeme. A čo, ak pred niekým odhalím svoje vnútro, čo si myslím a narazím na takú náročnú a odmietajúcu reakciu? No to sa môže stať. To sa často stáva. Tak, áno, áno. No to je o tej zraniteľnosti, že rátam s tým, že naozaj svet nie je na istotu. Ak ja hovorím svoj názor v tom, že je to moja hodnota, alebo odráža to moju hodnotu ako človeka, a rátam s tým, že teda môže to byť aj prijaté, aj odmietnuté, tak ma to tak nezdevalvuje,
ako keď očakávam, že ten druhý to má s veľkou vervou prijať a prispôsobiť sa mi alebo so mnou súhlasiť. Čiže naozaj, ako záleží samozrejme, ako veci rozprávame a podobne, ale ten princíp je naozaj o tom, že potrebujeme vnímať, že ľudia môžu povedať nie. Aj nie je odpoveď. Čo by malo nasledovať potom zo strany toho človeka, ktorý vlastne odhalil to svoje vnútro a zažil tú odmietajúcu reakciu? No môže si dať tú otázku, či chce v tom vzťahu pokračovať alebo nie. Ale to ešte nič nehovorí. Totiž, keď mňa niekto odmietne, ešte to nič nehovorí o tom, ako mám hodnotu. My to často s tým spájame. Ak moja hodnota stojí naozaj na niečom vnútornom vo mne, tak to, že ty mňa odmietneš, mnou nezatrasie tak, že ma úplne zrútiš. Ale keď s tým rátam, tak áno, môže sa to stať. A tam je na mieste tá otázka, chcem pokračovať alebo nie? Vieme si to vyjasniť alebo nie? Viem ťa prijať takého, že ty máš iný názor ako ja? Vstupuje to vlastne do nášho spojenia. Je nutné, aby pre naše vzájomné spojenie bolo to, že ty so mnou súhlasíš? Ďakujem, posledná otázka. Kto sú v priateľskom vzťahu? Keď sú v priateľskom vzťahu ľudia s inými očakávaniami a potrebou blízkosti, jeden by chcel vzťah intenzívnejší, hlbší, no druhý to tak nemá. Čo je správne urobiť? Nájsť kompromis. A hovoriť o tom, hovoriť o potrebách, ktoré máme, lebo my často hovoríme o tom, čo by sme chceli, aby druhí robili, ale nehovoríme o tom, čo by sme potrebovali. Ja očakávam, že ty niečo urobíš, ale nehovorím o tom, odkiaľ to ide, že ja to od teba očakávam, aká je moja potreba a prečo to tak potrebujem. A ďalšia vec je veľmi dôležitá si uvedomiť, že jeden človek nenaplní všetky naše potreby. My sme príliš zložité bytosti na to. A čiže naozaj sú veci asi, ktoré mi naplní jeden vzťah a sú veci, kde zbytočné očakávania, obrovské očakávania totižto na niekoho môžu pôsobiť tlak. Čiže ja si môžem dať tú otázku, je toto človek, ktorý mi túto potrebu dokáže naplniť? Ak nie, je niekto iný, ktorý by mi to naplnil? Ale nič to nehovorí, že ty by si bol zlý. No počkaj, ale že ja čakám, že druhý naplní moje potrebu. Nie je to také, že sebecké? Nejaké také, že my by sme mali túžiť, keď ideme do vzťahu s niekým, že budeme naplňať jeho potreby, nie? Aha, ja si myslím, že to tak úplne nefunguje. Ja myslím, že je úplne normálne, že očakávame, že aj vzťah nám dá čosi naspäť. To je tá reciprocita, ktorá funguje. Podstatné je nebyť hamižný a naozaj chcieť od jedného človeka všetko. To nefunguje tak ani v partnerstve, ani v priateľstve, ani v ničom. Ale očakávať, že aj ja som naplnená, je úplne normálne a prirodzené. O tom sú vzťahy. Vzťahy nie sú iba o dávaní. Ďakujem vám pekne. Denisa Zlevská, vzťahovo.sk. Tam si o nej môžete prečítať viac. Ďakujem vám pekne. Aj ďakujem.